Pekný deň všetkým fanúšikom televízie Spartak TV. Opäť vítajte pri relácii z kabíny. Ako už tradične sa tu striedajú zástupcovia A mužstva našej juniorky. No a dnes je to teda ten druhý prípad. Pozvanie do nášho štúdia prijal Erik Jirka. Ďakujem pekne. A taktiež Dušan Zivela. Dobrý deň. Dobre chalani, tak najskôr prvá otázka. Máte za sebou vlastne veľmi dôležitý zápas s Banskou Bystricou. Možno aké pocity prevládajú po víťaznom zápase, Erik? Tak bol to veľmi ťažký zápas. Môžem si tvrdiť, že to bol asi tak najkvalitnejší súper, čo máme z týchto zápasov. A tempo bolo veľmi dobré, hralo sa hore-dolu. Dali sme prvý gól, čo nás postavilo na koňa. Mohli sme dať viacej gólov, ale nepremenili sme šance. Súper sa nedostal do nejakých vyložených. Nedostali sme gól, to je super, vyhrali sme a ideme do ďalšieho zápasu. Dušan, pohľad možno zobraný na ten zápas? Tak bol to veľmi dobrý súper, ako hovoril Erik. Ale nejak extra sa nepresadil v útoku, si myslím, tam Martin Todt výborne všetko zbieral. A mohli sme to rozhodnúť aj skorej, lebo mali sme veľa šancí, ale chalani sa nepresadili. Keď hovoríš o Martinovi Tottovi, aké to možno je spolupracovať s futbalistom, ktorý má už toľko odohraté aj v prvej lige? Tak je to výborná skúsenosť, lebo odozdáva na ihrisku veľa skúseností a organizuje celú obranu a je to super. Je to ľahšie hrať s ním. Povedzme si, že ste teraz teda vlastne zaznamenali 5. víťazstvo v rade v tej nadstavbovej časti. Výborne ste sa odrazili do bojov o záchranu. Veľa šancí vám už ľudia nedávali po tej základnej časti, ale predsa len teraz naplno bojujete o tú záchranu. Erik, čím to možno je, že v tej nadstavbovej časti vám to tak ide? Tak vyhrali sme prvý zápas, vyhrali sme druhý zápas. Je to v podstate iné pocity máš, keď vyhráva zápasy, ako keď prehrávaš. Morálka tímu ide dole. Keď sa vyhralo tieto dva zápasy, morálka išla hore, bol kľud na tréningoch, zabávali sme radosť a do každého zápasu ideme s tým, že ideme vyhrať. Dušan, ty si vlastne prišiel práve na tú nadstavbovú časť, ako vlastne došlo k tomu, že si sa posunul z C-čka vyššie? Tak viem, že volal mi pán trenér Šarmír a zranil sa Roman Častulín, nemali stopera, tak potrebovali pomoc a išli sme do Nového Mesta s Tomášom Hlavnom pomôcť. Sa vyhralo a odtedy chodím stále. Ako vlastne došlo k tomu po tom zápase s Novým Mestom, tréner Šarmír ťa nejako oslovil, že či by si nechcel zostať na dlhšiu dobu, pretože ty si predsa len stabilná súčasť aj v základnej zostave C-čka. Tak spýtal som ma, že či nechcem ostať na stálo, ale keďže je niečo rozohraté v Šúrovciach, čo by som chcel dotiahnuť do konca, tak asi to aj tak zostane, že skorej budem tam a prídem pomôcť do B-čka. Keď už si teraz spomenul tie Šúrovce, tam zažívajú fantastickú sezónu, C-čko Spartaka, vlastne bojujú o postup do druhej ligy. Už sa teda hovorilo o tom, že ten postup je reálny, keďže od budúcej sezóny by sa C-čko Spartaka malo odčleniť od trnavského klubu, takže aké sú možno pocity, nálada v C-čku Spartaka? Určite to musí byť super teraz. Vždycky tam bola super partia, teraz je to ešte lepšie. A ide sa od zápasu k zápasu, čo je výborné. Teraz sme mali na tých 3 zápasy vonku, z ktorých sa donieslo 7 bodov z 9. To je výborné. Teraz nás čaká doma Nemšová. Potom súboj o špicu so Šamorinom a uvidí sa. Pre tých ľudí, čo možno úplne nesledujú už tú 3. ligu, s kým sa tam možno bijete o ten postup? Tak prvý je Šamorín, s tým, že má 55 bodov, my máme 53, ale máme zápas k dobru. Tak Šamorín a potom za nami už je iba tuším, že Horná Nitra, Nemšová a podobné týmy. Erik, v budúcej sezóne sa takýmto tempom, ak bude pokračovať aj druhá a tretia liga, črta veľké derby. Ako by ste to možno vnímali, zápas so Šúrovcami hráči B-čka? Tak vždy, keď bol zápas Šúrovce a juniorka, vždycky to bolo veľké derby, pretože tí chalani, čo hrajú v Šúrovciach, hrávali aj s nami voľakedy. A vždycky sme boli dobrí kamaráti a vždycky tam bude nejaká tá rivalita. Samozrejme, budeme vám s C-čkom držať palce. Nech sa vám teda podarí ten postup, uvidíme, čo to prinesie. Ale z tvojho pohľadu možno tá ďalšia sezóna, v ktorom druholigovom mužstve by si hral? To už je asi na tréneroch. Čo sa týka trénerov, Miroslav Hájček v C-čku dáva priestor skôr mladým chalanom. Ako teda ty vychádzaš s týmto trénerom? Tréner je to výborný, hlavne je to výborný človek a máme super tréningy, čo si myslím, že v tretej líge nemá asi nikto také tréningy, ako máme my.
Ešte posledná otázka k C-čku. Keby si mohol možno porovnať tú úroveň 3. a 2. ligy, keďže nastupuješ aj v jednom aj v druhom mužstve? Tak je to rozdielne, lebo keď hráme 3. ligu s tými tímami, ktorí hrajú o špicu ako Šamorín, tak je to dosť vyrovnané. Podobné tejto časti v 2. lige, ale zase sú zápasy v 3. lige, keď hráme s tými nižšie postavenými tímami a to už stráca takú kvalitu. Ešte keď sa pristavíme pri 3. lige a 2. lige, obidve súťaže tento rok sú také narušené, by som povedal. V 3. lige to je tým, že vlastne najskôr bolo vyradené a neskôr teda odstúpilo Gabčíkovo, ktoré povedzme postúpilo do 2. ligy a nahradilo Senec. V 2. lige zasa sú tie výsledky kvôli Borčiciam a Dolnému Kubinu všelijaké, čo možno hovoríte obidvaja na to, že sa takéto veci tento rok stali. Neovplyvňuje to nejako regulárnosť súťaže, Dušan? Tak určite to ovplyvňuje, lebo raz hrá Gabčíkovo, raz nehrá Gabčíkovo, potom Borčice vypadávajú, tak ovplyvnilo to určite tabuľku. Erik, vy to nejako vnímate? Možno vám to odstúpenie Borčic ešte pomohlo, pretože je tam väčšia šanca na záchranu? Hej, tak určite nám to pomohlo, ale bolo to také nečakané, že odstúpili a my sme sa na to ani moc nespoliehali a my ideme, ako som povedal, od zápasu k zápasu a chceme vyhrať a nechceme vypadnúť do 3. ligy. Keď už teda hovoríš, že idete od zápasu k zápasu, preberme si možno tých posledných 5 zápasov pre vás úspešných. Odštartovali ste teda súboj o záchranu v Novom Meste nad Váhom. To sú také špecifické zápasy, pretože v posledných 5 prípadoch, už to je Filip Dekec spomínal, vždy vyhrá mužstvo, ktoré nehrá doma. Čím to možno je, Erik? Na to ti neviem odpovedať. Myslíš si, že to teraz doma zlomíte? Hráte s nimi už najbližší víkend? Tak myslím si, že áno. Určite máme na nich. Majú tam veľmi dobrých hráčov. Ale my sa vždycky na každého súpera tak pripravíme, aby sme ho vždy zdolali. Ten zápas v Novom Meste nad Váhom bol taký zlom, lebo vy ste tam dlho prehrávali, až v závere vlastne ste otočili celý priebeh zápasu. Bol to taký zlom v tej sezóne? Tak určite, že to bol zlom, lebo sa nám moc nedarilo. Vždycky sme dostali prvý gól, vždycky potom morálka išla dole týmu. Už sme tak nebojovali a nehrali. Ale vždycky, keď sme dali gól, tak sme sa zomkli a chceli sme ten zápas dovesť do úspešného konca. Tam sa vám to teda podarilo. Dušan, pre teba to vlastne bola v tejto sezóne premiéra v B-čku. Možno ako si vnímal ten zápas s novými spoluhráčmi, bolo to možno zložitejšie pre teba? Tak určite to bolo zložitejšie, keďže som poznal málo hráčov. A iba Filipa Deketa, Borisa Bališa, Maťa Strapáka a Erika Jirku. Ale zlomili sme to a bolo to super. Aké to možno je pre teba znova hrávať s tými kamarátmi z dorastu a z mládežníckych čias? Tak je to výborné, lebo poznám ich a sme kamaráti a je to dobré. Potom vlastne prišiel prvý domáci zápas na tabovej časti, privítali ste Dunajskú Lužnú. S tou ste už mali povedzme dobré skúsenosti, počas základnej časti ste ich porazili, navyše ste ich porazili aj v príprave. V čom bol možno iný ten zápas oproti tej príprave, ktorú ste proti ním odohrali a vyhrali ste tam 3-0? Na to som nehral tam, keď sme hrali, ale na tento zápas nás tréner pripravil tak, že budú brániť, takže sme celý týždeň trénovali tak, že na postupný útok, že sme sa pripravili na to, že budú zatiahnutí, aby sme to rozhadzovali do krajov a centrovali lopty a veľa strieľania na bránu. Dušan, ty si ich povedzme tak načal, dal si gól hlavou, čo u teba teda nie je pravidlom, že ty strieľaš góly, možno keby si sa vrátil k tej situácii. Tak situácia to bola taká, že najprv Boris Bališ nedal gól, potom Martin Koščal, tuším, že strieľal, pekná strela, vyrazil na roh. Z rohu tam dali nakrátko roh a Filip Deket trafil na prvú tyč a ja som tam stál, dal som tam hlavu a padol gól. Pre teba taký nezvyčajný zápas aj tým, že si sa nepredstavil na tom svojom tradičnom poste stopéra, hral si na kraji obrany, možno aké to pre teba bolo hrať na takomto nezvyklom poste, keďže ty nepatríš medzi zrovna rýchlosne vybavených hráčov. Ďakujem za toto a tak bolo to zaujímavé, lebo som tam nastúpil asi tretíkrát v živote, ale tak podarilo sa dať gól, síce som neocentroval, ale 3 body boli doma, to je hlavné. Aby som ti trošku pomohol, tak ty si zase technicky perfektne vybavený futbalista, takže ty si to možno nejako vynahradíš. Po víťazstve na Dunajskou Lužnou už teda prišla taká tá víťazná vlna. Cestovali ste do Šales, ktorou ste prehrali v základnej časti posledný zápas, teda ešte na jar 0-1. Tam to bola taká smolná prehra, teraz ste im to vrátili. Tie zápasy boli možno v čom iné, okrem toho, že sa vám podarilo vyhrať? Tak zápasy to
vždycky sú rozdielne, pretože každý jeden zápas je iný v každých smeroch a ohľadoch. A tuto sme podarili dať prvý gól. Snažili sme sa nedostať, čo sa nám podarilo. Strapo veľmi dobre zachytal. A vyhrali sme. Tam ste strelili teda gól až v závere. Zásluha Andyho Kadleca, ktorému tá strela nesadla, ale predsa to skončilo v bráne. Tu sa na vás možno už konečne usmialo to šťastie, že aj vy ste konečne dali takýto nejaký poťagol, povedzme. Hej, tak dostávali sme pomaly v tej základnej časti, že takéto poťagóly, jak si povedal. A ako tréner Malatinský hovorí, Pán Boh to všetko vidí. Takže aj teraz nám tak pomohol takým gólom. Dušan, v šali, aký bol možno zápas z tvojho pohľadu? Ty si tam už vlastne mal takéto obdobie, že hral si aj za Bčko, aj za Cčko, dva zápasy za víkend, takže aké to možno bolo? Podľa mňa to bol zatiaľ najťažší zápas, čo bolo v tejto časti. Lebo fakt Šalach mala šancu ešte zabojovať o tú záchranu, keby s nami vyhrá, ale nepodarilo sa. Andrej Kadlec dal krásny gól a mohol tak vyhrať. Pred zápasom s Banskou Bystricou, ktorý sme si teda už povedzme rozobrali, ste hrali teda na pôde Senca, teda Gabčíkova v úvodzovkách. Najvýraznejšie víťazstvo 4-1, naozaj sa to rodilo tak pohodlne, to víťazstvo, Erik? Tak prvý polčas tomu nenasvedčoval, že sa to rodí takto, 4-1. Prvý polčas sme hrali zle, sme si nevedeli vytvoriť nejakú takú príležitosť, ale na to, že sme nehrali dobre, sme si vytvorili nejaké tie šance. Škoda, že sme ich nepremenili. Tréner cez polčas nám dohovoril a sem tam aj zakričal. A potom druhý polčas sme vybehli na ihrisko, dali sme prvý gól, potom sme dali druhý gól, dostali sme. Nezľakli sme sa to, stále sme hrali tú svoju hru, čo sme chceli, dali sme tretí, štvrtý a vyhrali sme 4-1. Dušan, je Senec právom, povedzme tam, kde... Určite áno, lebo vlastne to sú chalani, ktorí sa pred touto časťou zobrali a nemajú právo podľa mňa byť vyššie ako sú. Je to taký asi nešťastný krok, že Senec, povedzme, nie futbalové mesto, ale majú nejakú tú históriu, je tam nádherný futbalový areál, dopadol to, ako dopadol? Je to smutné, že to takto dopadlo a myslím si, že to je asi možno iba na Slovensku. Takže po Senci už vás čakal posledný zápas tej prvej polovice záchranárskej misie. Hrali ste s Duklou Banská Bystrica, oni sú lídrom. Možno vám, takým mladým hráčom, sa ľahšie motivuje na takýchto súperov? Predsa Dukla Banská Bystrica je na Slovensku, povedzme si pojem. Takže ľahšie sa vám motivuje ako na nejaký zápas do šale, kde hráte s Banskou Bystricou, s bývalým ligistom? Tak motivuje, nemotivuje. Na každý zápas je každý jeden hráč sa namotivuje sám. Každý vie, čo potrebuje, ako sa má namotivovať. Tomu aj tréner dopomáha, keď pred zápasom hovorí zostavu, taktiku a že čo má kto robiť a taktiež aj namotivováva vždycky. Takže, ale je to určite motivácia, keď hráme s ligistami, tí, čo hrali, lebo predsa len majú voľa čo odohraté, majú tie skúsenosti, už majú aj mená. A my takí mladí hráči, čo tam hrávame, tak chceme vždycky ukázať, že sme lepší ako tí, čo hrávali. Dušan, ďalšia otázka na teba je možno zaujímavá. V Banskej Bystrici určite ste si to včera všimli. Povedzme, že zo 14 hráčov, ktorí nastúpili, 12 legionárov, to asi nie je cesta, ktorou by sa klub možno v druhej lige mal uberať. Tak myslím si, že aj Banská Bystrica dosť skončila zle na tom, keď hrála niekedy ligu. Bol to super, super, keď hrával túto prvú ligu. A teraz, keď sme si to pozreli, tak tam sami legionár, aj keď mali tam hráčov, jak je Michal Pánčík, Boroš alebo Savič. Ale tak dopadlo to, ako to dopadlo a sú v druhej lige. Vy ste teda na najlepšej ceste sa teraz zachrániť, ale máte pred sebou mimoriadne dôležité zápasy. Práve teraz tento dvojzápas bude asi najdôležitejší z tých doterajších. Hráte najskôr doma s Novým Mestom, potom v Dunajskej Lužnej, čo sú teda tí už povedzme jediní konkurenti, ktorí vás budú ohrozovať v boji o záchranu. Čo treba urobiť v týchto zápasoch, aby ste boli úspešní, Erik? Tak predovšetkým vyhrať, to je samozrejme. A keď si rozoberieš ešte predchádzajúce zápasy, čo možno na nich platilo, čo bude platiť aj teraz? Tak na nich platilo, keď sme si to dali na 1-2 dotyky, rýchlo sme otáčali hru v centre do 16.
to na nich platilo a oni mali iba, že vždycky nakopávali loptu na hroťáka, ktorý bol vždycky na offsideovej línii, čakal tam, sem tam mu to vyšlo, samozrejme nedal gól, chvála Bohu, ale iba takto sa uberali, no a my keď sme si to 1-2 dotyky dali, tak len behali a vytvorili sme si šance a pokúsime sa dať z nich gól. Dušan, ty ako obranca v Novom Meste asi 90% mužstva bratia Šebekovci? Určite áno. Lukáš aj brat druhý, Martin, sú výborní futbalisti, majú ligové skúsenosti a asi máš pravdu, že to je 90% mužstva. Keď teda týchto dvoch hráčov strážite, s Novým Mestom by teda mohli prísť body, potom vás teda čaká zápas vonku v Dunajskej Lužnej, súpera tiež už teda poznáte, sám si im dal gól. Možno tam myslíš, že budú hrať možno iným štýlom, alebo aj doma sa budú držať iba toho, že budú chcieť ukopať nejako ten bod, im to stačí, aby sa udržali pred vami, alebo budú hrať teda aj ofenzívnejšie? Tak Dunajská Lužná si myslím, že u nás nehrala až tak dobre. Určite doma budú hrať lepšie. A určite im bude stačiť ten bod, ale tak my sa budeme snažiť vyhrať. Erik, pristavme sa ešte teda pri tvojich reprezentačných skúsenostiach vlastne v tomto povedzme ročníku ste absolvovali s 19. kvalifikáciou na majstrovstvá Európy. Finálny turnaj sa hral v Rakúsku, skončili ste druhý práve za domácimi Rakúšanmi. Čo tam možno chýbalo k tomu postupu na Euro? Boli tí Rakúšania naozaj o toľko lepší? Tak Rakúšania boli veľmi dobrí, ale podľa mňa sme mali na nich. Škoda toho, že sme nepostúpili, ale ten prvý zápas, neviem čím to bolo, ale nehrali sme dobre. Oni hrali lepšie, kombinačnejšie. Vedeli si to dať, dali góly, my sme nepremenili, nedali sme a preto sme aj skončili druhý. Možno potešilo taká maličká náplasť víťazstva v derby, porazili ste Česko. Tak to bude vždycky derby so susedmi. A tréner nás aj tak namotivoval na to, Češi tiež boli namotivovaní na to. A vyhrali sme ako aj na Slovakii Cupe, keď sme hrali finále s Čechmi, tie sme vyhrali 2-1. A teraz sme to tiež dovedli do úspešného konca. V poslednej dobe sa reprezentáciám proti Česku pomerne darí. 20-ka, v ktorej si ty teraz bol nominovaný medzi náhradníkmi, ak sa nemýlim, zvíťazila 2-0. Možno poteší, že už aj v tej vyššej vekovej kategórii, aj keď zatiaľ len v širšom kádri, sa objavuje tvoje meno? Tak je to fantastické, ale nie je to také, keď si v základe. Ale vždy to poteší, lebo vieš, že majú o teba záujem, že sa zaujímajú o teba, chodia ťa pozerať a máš motiváciu na ďalšie zápasy. Posledná otázka na teba, Dušan. Fanúšikovia, ktorí sledujú Spartak Trnava v takom globále, vedia, že ty si teda členom aj futsalového tímu Spartaka Trnava, ktorí už onedlho čakajú mimoriadne dôležité zápasy o postup do extraligy. Možno, aké sú ciele Spartaka, predsa len ten klub funguje na takej inej báze ako extraligové kluby možno, takže veríte si možno na tú baráž o extraligu, alebo idete si to jednoducho už len užiť a nejako ukončiť tú sezónu? Tak myslím si, že chalani určite chceme postúpiť, keď sa bude dať, lenže častokrát nám to futbal, čo všetci hráme, nedovoluje a málo trénujeme, ale určite sa o to pobijeme. Ešte posledná otázka k tomu futsalu. Keby si si mohol zaspomínať na túto sezónu, ktorá dopadla mimoriadne úspešne, možno na to play-off hlavne? Tak ja som play-off moc nestíhal pri futbale, ale na konci som pomohol chalanom. Dúfam, že som pomohol. A škoda zápasu v Banskej Bystrici. Veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prijali pozvanie do nášho štúdia. Oboma samozrejme prajeme len to najlepšie záchranu, teda juniorky v druhej lige. Dušan, vám samozrejme s C-čkom postup do druhej ligy. A samozrejme s futsalistami Spartaka takisto vybojovať ten extraligový, tú extraligovú príslušnosť. Mojimi hosťami dnes v štúdiu Relácie z kabiny boli Erik Irka. Ďakujem pekne. A Dušan Zíbela. Ďakujem za pozvanie. No ja taktiež ďakujem, že ste si našli čas, sledovali našu reláciu a verím, že budete televíziu Spartak TV sledovať aj naďalej. Dovidenia.